Poďme si dnes spoločne uvariť cestoviny s cuketovou omáčkou. Sú výborné. Najprv si v hrnci uvaríte cestoviny. Ja robím viac, pretože robím porciu aj pre dceru na trošku iný spôsob. Na panvici rozohrejete olivový olej a pridáte na kocky nakrájanú cuketu. Pridáte soľ. Pridáte troška čierneho korenia. A pridáte cesnak. Samozrejme môžete klasický a ja mám sušený, takže ja dám sušený. Tak a do opraženej cukety pridáte smotanu na varenie. A všetko spolu zamiešate. Nechajte trošku opäť pováriť. Teraz pridáme trocha struhanej mozzarelly. No a teraz to nalejeme do mixera a vymixujeme. Rozmixovanú omáčku si vylejem naspäť na panvicu. Do omáčky pridáte cestoviny a necháte trošku ešte pováriť.